Základom pre tvorbu digitálneho vzdelávacieho objektu je scenár. Na základe scenáru my vieme, ako bude s digitálnym objektom pracovať učiteľ aj žiak. Čo sa v ňom bude diať a aké prvky bude obsahovať. Tieto informácie preneseme do obrazového storyboardu. V ňom sú dej a vzťahy, ktoré obsahuje scenár, načrtnuté a rozpísané do scén. Podľa scenáru a storyboardu vyrobíme a poskladáme všetky prvky, ako napríklad ilustrácie, animácie a texty do jedného celku, ktorým je digitálny vzdelávací objekt. Každý vzdelávací objekt prejde viacnásobnou kontrolou. Na začiatku prechádza viacerými kontrolnými komisiami, kde sa kontroluje kvalita vzdelávacieho objektu. Preveríme technickú funkčnosť a či je tento objekt v súlade so štandardami. Preverené objekty spojíme s metodickými listami a takéto balíčky posielame do vyhľadávacej databázy, kde na ne čakajú už netrpezliví žiaci. Interaktívne multimédia sú to, čo dnešné deti považujú za štandard. Knihu síce nikdy nenahradia, no dokážu motivovať k vyššej pozornosti a väčšej aktivite. Výhodou tejto koncepcie je možnosť použiť digitálny vzdelávací objekt aj na interaktívnej tabuli, na počítačoch, ale dokonca aj na mobilných zariadeniach. Preto majú tieto objekty cestu k deťom otvorenú.